Čiže takto ju pekne testuje. Zavre, trošku pootvorí. Jemňu linko otvorí naplno, zavre, úplne zavre. Má to iba 2 kHz, aj tu, mierne sa mení. Tu mám ten test. A volty tam skáču napríklad striedavé, tu nameráš, aj tu samozrejme, opäť to je jedno. Od 13 do 10, takhle to barek to skáče. A jednosmerné tu nameráš tiež nejaké, ale tiež sa ničoho tak nedopátraš. Čiže napojíme sem osciloskop. Čiže ho pekne otvára. A žere, ani tak moc nežere. Teraz je nič. A keď bude otvárať, tak si potiahne 1,2 A. Čiže to pekne vymyslia tak, aby to moc nežralo. Teraz to vypnem. Čo je? Nevypne. Teraz to neviem ani vypať. Zavriem kontrolér. Čo sa mi tam úplne prisekol. Je to nevazmožná. Vypnem. Vypol som elektriku. Zapnem elektriku. A je v normálnej polohe. Jak sa mi to priseklo v tom teste. Čože zajímavé, ešte to vyskúšam raz. Pripojiť. Normálne mu to nejak vadilo. Nechcel sa mi pripojiť. Keď som mal pripojenú klapku, no ale idem mu tam pripojiť. Vôbec si s ňou nepohne, čo je divné. Idem. Output test. Sere na mňa. Zase som stratil komunikáciu, keď som mu pripojil. Už obnovil. Nabudal. A teraz ju vypnem. Čím ju vypne? Šup, vypol pekne. Dobre. Takže, jak som povedal, osciloskop sem. Na tento kvázi plus mínus. Teda na ovládací. Čus.